Dobré ránko. Takže ideme behať. Som v Innsbrucku. Tam sú brutálne kopčeky a tak teda držte palce, vidíme sa niekde na kopcoch. Tak práve prechádzame cez rieku v Innsbrucku. Volá sa Inn. Je to tak pomerne pekné. A kopce sa blížia. Za chvíľku vylezem z mesta a ide sa do lesa. Mám pocit, že odteraz už to pôjde len smerom hore. Tu máme nejaké polonekonečné schody a potom kilometr výškovič, kilometr a pol. Kilometr. Ten kopec vyzerá brutálne, strašidelne. Neviem si predstaviť, že ako sa tam dá vyliesť. No ale skúsiť to proste musím už, keď som tu. No. S behaním to moc nemá spoločné. Už je to čistý drsný výšlap. A dýchčím. Je to makačka. A výhľad absolútne žiadny. Iba pekný jesenný les. Zadýchaný, spotený. Andrej šlape hore kopcom. Uej. Tak dneska som prvýkrát skúsil nahodiť GPS-ku do hodiniek. Vraciam sa asi 300 metrov dole, lebo som si nevšimol odbočku. A týmto smerom by to bola extrémna okulka. Presne, tu som spravil chybu. Odtiaľ som prišiel. Hento sa mi zdalo moc dole kopcom na to, že by som tade mal ísť. Toto vyzeralo ako hore kopec. Pohoda. Lenže toto je cesta, na ktorú musím ísť. No vyzerá to perfektne. Ideme na to. Krásna cestička. Je to brutálne drsné. Miestami ako chodiť po rebríku. Ale je to fakt strašne príjemné. Je tu mnoho koreňov, ktoré v princípe vyrábajú schody, kamene. A výhľad stále žiadny. Tak dúfam, že postupne sa už niečo ukáže. Lebo fakt netuším, ako som vysoko, alebo kde som. Som stretol v strede lesa takúto chalúbku. Je tu aj trošku výhľad, nechcem im tam behať úplne po dvore. No, vyzerá to zaujímavo. Ale ešte mi ostáva, tuším, kilometr. Čo mi príde úplne neuveriteľné, posledných 200 metrov som išiel, no strašne dlho. Toto vyzerá ako už trošku civilizovaná cestička, ale samozrejme, že ja pokračujem týmto zabijákom hore. Začína to tu byť nebezpečné. Zrázy riadny. Cesta hore ešte asi 550 metrov. A cesta už je taká kamenistá, strmá. Šmíka sa to trochu. A brutálne zrázy sú tu. Tak si musím dávať pozor, takže sa odmočím, alebo na ďalšej nejakej rovinke, ktorú nájdem bezpečnú, tak sa ozvem. Wow. Neuveriteľný výhľad. A to ešte nie som hore. Normálne závratiak. Sa pozerám trošku dole. Ale akože, wow, vyrazilo mi to dých. No a mám brutálny problém, lebo toto predo mnou je moja cesta. Vyzerá, že aj za tým je to nejaké rozbité ešte. A už som akože naozaj že na skale. Takže neviem čo ďalej. No ísť dole naspäť je tiež nejaké dosť beznadejné. Takže ja fakt neviem. Musím porozmýšľať. Wow. Našiel som tabuľu tu uprostred ničoho. Posledných 10 minút som asi nešiel ani po ceste. A zrazu je tu tabuľa. No.
A jedna strana je 1,25 hodiny a ďalšie je 10 minút. Myslím, že 10 minút znie oveľa lepšie, ale hlavne nikde tu není to, kam som chcel ísť. Ale hento je nejaká hütte, čiže to by mohla byť nejaká chata. To znie veľmi dobre, lebo sadol by som si. Tak, 10 minút, no uvidíme. Civilizácia. Prvá známka civilizácie. Takže niekde by som mal stretnúť krávy. Som zvedavý a nesmie sa tu spať ani nič robiť. Takže blížim sa asi niekam a hore vidím nejakú cedulku. Tak idem na to. Tak toto je kopec, na ktorý som sa chcel dostať. Je tu dosť stromov, ale výhľady pekné. A keď tu zbehnem kúsoček naspäť, tak mám aktuálne takýto výhľad. Ale myslím, že toto není to, čo som čakal od toho. Takže ideme ešte niekam ďalej. Zatiaľ idem 2,5 hodiny. Podľa GPS-ky to malo byť 1,5 hodiny podľa mapy CZ, ale dobre. Ale tak ideme vyskúšať ďalej. Konečne sa daj trošku behať. Našiel som tú búdu. Dúfam, že tam majú nejaké posedenie. A vidím tam v ďalke nejakého obľudného vtáka. Teda tak to vyzeralo. Tak uvidíme, čo to je. A žiadne kravičky som nestretol. No, môj druhotný cieľ, že ísť hen tam hore na kopec, po aktuálnej skúsenosti si fakt nie som istý. Takže uvidím. Chce to začať nejakým posedom proste. A nájsť kravičku. No, posedenie tu nie je, aké som si predstavoval, ale je tu najčerstvejšia alpská vodička. Tak som si načapoval a máme nejaká cedulka, tak sa ideme pozrieť, kam sa ešte dostaneme. Ale už mi ten kopec hore nepripadá až tak ďaleko, tak možno to vyskúšam. Wow. Wow. A niekde tam hore je cieľ. Ale keď sa pozriem, že som došiel niekde, tak tam vidíte tú rieku, tak niekde proste za predposledným mostom zľava, či ešte ďalej. Ja už vlastne fakt netuším. Ja naozaj neviem. Nie. A to je jedno. No, je to tu neuveriteľné, úplne že neuveriteľné. Tak, dávame si 10. Neviem koľko hodín, takže ťažko povedať, či je to 10. alebo obed. No, dávame si takéto niečo, ale ide o to, že dávam si to tu. Neuveriteľné. Ani nepečie slnko, takže je tu strašne krásne. Užívam si to. Šlapem. Hore. Nie tade hore, ale je to tu proste krásne a zároveň strašidelné. Táto roklina tu proste, kde to vyzerá, že sú len kamene a nie je cesta. Ale za to predo mnou, nedaleko, sa občas predbieham s takým ďalším šlapačom. Teraz je on predo mnou. Takže zatiaľ som ho nevidel padať dole, takže asi sa tady to dá prejsť. Tak pokračujem. Ten kopec je vyšší, ako sa to zdalo. No, GPS-ka mi hovorí, že ešte 3/4 hodinu hore, keď som tam nastavil, že chôdzu. A najhoršie je, že odtiaľ nie je rozumná cesta dole, iba sa vrátiť. Tak rozmýšľam, že čo? Ale už keď som tu, tak akože zdolať si 2000 znie ako super nápad. Akurát fakt sa bojím tej cesty dole, lebo vôbec neviem kade. Viem sa musieť vrátiť a neviem kade, lebo tady, kade som prišiel, určite ísť nemôžem, lebo to je neschodné smerom dole. Alebo idem prenasledovať tých dvoch turistov, teraz nejaká babenka ešte išla okolo mňa. Tak možno majú nejakú zaujímavú cestu, lebo jedna tam je na GPS-ke, len sú tam nejaké rebríky nakreslené a tak, a to asi riskovať nechcem.
No, tak idem, nech mi neutečú. Mám to. Neuveriteľné pocity, neuveriteľný výhľad. Keď to strebem, možno vám dačo aj k tomu poviem. Je to tu úplne neuveriteľné. Výhľad neskutočný. Všetci išli smerom naspäť dole, takže vyzerá, že to bude tá správna cesta. A normálne sa musím priznať, že mám tu aj trošku závrate z tej výšky. Hlavne tu pred sebou, kde vidím, že nič. Proste úplne, že doliny brutálne. No ale keď vidím, jak tá babenka išla pred minútou preč a už je v polke cesty tejto kamenistej, tak asi to pôjde rýchlo. A ona nemá ani paličky, tak rozmýšľam, či ich aj ja neodložím. No, tak idem. Niekam sa snad dostanem. Čaute. Aké to brutálne mravenisko som našiel. Krásne. No, stále šlapem dole. Už som asi povedal všetky nadávky, ktoré poznám. Lebo to z toho bolia prsty na nohe. Z toho idenia dole. Bo každú chvíľu narazím samozrejme do špičky topánky vnútri. Tak to bolí. A ešte stále nemám vymyslené, kade pôjdem domov. Ale tu dole je také brutálne raz ceste, kde je asi 4-5 cestiček. Tak tam to budem musieť vymysleť. Dobre, púšťam kameru, lebo potrebujem voľné ruky, lebo už som asi 3-4 krát sa šmykol a jemne spadol. Našťastie som to vykryl. Tak bezpečnosť je prvorada. Tak hodil som do GPS-ky a mi nájde najrozumnejšiu trasu, najrýchlejšiu. Tak uvidíme, čo to znamená. Píše, že nejakých 8 km a niečo k tomu. A že mi to bude trvať 4 hodiny. Takže to mi trošku nevychádza. Tak pevne verím, že do 2 hodín som doma, tam niekde dole v meste. Jaj, zase tu cez tú kamennú roklinu musím prejsť. Sa mi vôbec nepáči. No, nevadí. Bože, toto moje no nevadí. Si od toho musím odvyknúť, lebo vôbec neviem, čo mám tláchať do tohto videa, aby to bolo zaujímavé. Aj tak vlastne pošlem to aj tak 2 ľuďom a pred nimi sa nehambím. Čo mi chcú padinky zase. No, dobre. A keď som sa pred chvíľočkou ináč pozrel, že koľko som prešiel, že 11 km. A viem, že predtým som sa pozeral, keď bolo 10. A to bolo, že strašne dávno. Akože ten výšľap na ten vrchol trval brutálne dlho. Ale akože stálo to za to. Je to proste brutálny zážitok. Teším, jak dojdem domov, vyzlečem sa. A tak nejak si to v duchu celé prejdem. Ale tak domov teda... Pozerať sa pod nohy. Dobre, idem, lebo nechcem si rozbiť ústočka. Tak, som naspäť na lavičke a mám tu Energy Gel Plus. Je to niečo s kofeínom. Tak, zistím, jak to chutí. Malo by to byť citrónové. Vôbec to nie je zlé. Decathlon. Má to taký nejaký zhnitý dojazd. No je to taký nejaký citrón, ktorý si pol roka zabudol v chladničke. A potom si z neho spravil kašičku. No dobre, užívam si výhľad ešte pár sekúnd a nabitý týmto mojím energetiákom, energy gelom s kofeínom a bežíme ďalej. Prezal som ovečku, možno pridem aj fotku, keď nezabudnem. A idem znovu načapovať vodu na tomto mieste a už som si dal pozor, lebo predtým som tu do vodičky šlapol nohou, nič moc.
Tak teraz som išiel z druhej strany, samozrejme teraz som zase nohou skončil v tomto. Takže paráda. A navigácia ma chcela zobrať rovnako cestou domov, ako som sem prišiel. A to sa mi vôbec nepáči, tak idem pátrať po inej ceste. No takže mám jednu zlú a jednu horšiu správu. Teda pre mňa. Prvá, že ak som si čapal vodu, som bol lenivý vytiahnuť vak z tašky, tak mi tam ostal zvuk, tak mi to brutálne žblnká. To je prvý problém. A druhý, odtiaľ viedli v princípe dve cesty. Jedna tá, z ktorou som prišiel, a ďalšia ešte horšia. Takže idem tade, kade som sem prišiel. Vôbec nie som z toho nadšený. Ale dúfam, že aspoň jednému úseku sa vyhnem, lebo tam si fakt neviem predstaviť, že by som tam mal ísť smerom dole. Bože, akože prichádzajú také zvláštne krízy. Normálne, kokos na budúce, nič, vylezem na kopec a tam si zavolám horskú službu, že som tam umrel, alebo niečo nejdojú pre mňa. To je hrozné ísť dole. Ale čo je pozitívne, počujem taký šum mesta, síce asi strašne ďaleko, ale aspoň niečo, lebo normálne už si nepamätám, kedy mi hodinky pípli, že máte za sebou ďalší kilometr. Už to bolo dávno. Ale ešte som počul aj nejaké ľudské hlasy, čo je tiež také trošku pozitívne. Bože, ale keď vidím, aké sú tie domčeky tam v diaľke malilinké, a to ešte ja bývam na druhej strane mesta. Tak akože je normálne, že neviem, mám chuť sa do guličky a skotulať sa dole kopcom. Strašne ma bolia palce na nohách. Trošku je tak nejak ľavé, neviem, niečo okolo kolena proste. No, začína to byť trošku nepríjemné. Neuveriteľné, normálne, že o minútku neskôr bola zrazu cesta. Ešte zistiť, kam vedie, lebo tady ja nejdem. To je tužne tá pekelná cesta. Alebo není. No musím to ísť veľmi pozrieť na mape. Poriadne. Lebo ja fakt tady nechcem ísť. Mám z toho priam strach. Stále si opakujem, nepláč, to dáš. No je to náročné. Musím uznať, ale tu kúsok podo mnou je nejaká cesta. Tak ja dúfam, že to je tá cyklocesta, či čo to malo byť niekde po ceste. Že sa po nej už naozaj ani niekam bude dostať. Zatiaľ som skrížil už dve cesty a všetky viedli nikam. Tak dúfam, že toto už bude naozaj tá správna a trošku si aj pobežím. No, cesta je akože asi kilometrová okľúka, ale je taká dobre zvážna, že idem si asi zabehať konečne. Ak to moje nohy ešte dokážu. Skúsme. No, ježiš. Dobre. Trošku to funguje, strašne to bolí. Ideme na to. Zas som našiel nejaký kostolík, dokonca otvorený. Ale asi nie je úplne vhodné, aby som išiel dnu. Máme nejaký obradný stolík. Wow. A tam je pekné posedenie. A nemám čas sedieť. Ideme domov. Ešte tu mám viac ako 4 km. Ale už som aspoň na ceste. Takže tak ma bolí v ľavej nohe, pod kolenom, z vonkajšej strany. Neviem to opísať, ale normálne mám problém chodiť. Teda po rovine myslím, že to pôjde, mám taký pocit, ale dole kopcom je to akože naozaj hrozné. No, 4 km s takýmto tempom to bude trvať brutálne dlho ešte. Hodinky pípajú, že nás nízky tep. Tak sa tu odkám ledva chodím. Boli to obehaní, ani nesnívam. Som rád, že kráčam. No, ale
že vraj kofeín pomáha prekonať takéto krízy. Tak tu máme ďalší na ochutnávku. Zase z Decathlonu, keď sa nemýlim. A sa mi zdá, že tento som už mal a že bude dobrý. No. Akože ňam. Chutí to tak no, keď si to prečítam, tak nájdem tam tú čiernu rybezlu, ale chutí to dobre. To sladké vôbec to nechutí jak pokazené, jak ten citrónový. No, tak 50 mg kofeínu snáď ma znovu rozbehne a keď ne, tak to mám domov ďalšiu hodinu. Ešte nejaké, no proste kilometre. Hodinky mi hovoria, že moje tempo je kilometr spravím teda za 16 minút. A ešte mám 3,5 kilometra. Čiže hodina. Aj keď možno na rovinke budem vedieť behať, lebo dole kopcom to absolútne nejde. A možno aj trošku ten kofeín zašlapal, lebo aspoň pri chodení to už teraz moc nebolí, pokiaľ není brutálny zraz. Tak hádam, že aspoň cez mesto a kúsok pobehnem, lebo dneska to moc obehaní nebolo. Asi prvé 2 km, 3. A potom to bolo už iba utrpenie. Vyťahol som kameru, že narozprávam, ako mi je mentálne strašne super. Lebo som sa otočil a videl som za sebou ten brutálny kopec a normálne mi to príde neuveriteľné, že som sa odtiaľ práve vracam. Lenže moje brutálne nadšenie a endorfíny zrušili tie nekonečné schody, ktoré som ukazoval na začiatku videa. To je normálne, že hrozné chodiť dole schodmi, hlavne tá ľavá noha, ona proste nefunguje. Ježiš, tu by som si normálne laškal a vyspal sa. Ale tak nevadí. Už odtiaľto ďalej ma čaká iba rovina a kopec hore. A ešte schody ďalšie. Ale tak to už nejako zvládnem. Blížime sa do konca. Do cieľu. Mám pocit, že tie schody nemajú konec. Normálne nemôžem chodiť dole smerom. Iba jednou nohou. Skúsim druhou. Normálne, že nemôžem mu pokrčiť. Je to brutálne peklo. Ale zároveň zážitok. Bože, viem koľko schodov tam ešte je. Už to prichádza. Ja dúfam, že posledné utrpenie dnešné. Ježiši Kriste. Mám to také triky trošku. Si tak hopsať cez jednu nohu, tak šregem. A potom to trošku ide. Ešte toto geto, kúsok mostíka, kopčeka a som doma a chýba mi tam môj strečovací múrik, čiže neviem, kde si zastrečujem. Kopec, no, vyzerá, že noha ani hore kopcom už nefunguje. Tak ešte to bude utrpenie. Moje nohy. Som doma. Na balkóne. Tam niekde v diaľke je hora, na ktorú som vyliezol. Podľa mňa je to tak úplne že rovno predo mnou a niekde na jej špici. Je to úplne že šialené, normálne mi to príde nepredstaviteľné, že tam som bol. Končím, sprcha, vyzuť sa a tak podobne. Najesť sa a pracovať, keďže som tu pracovne.